Vítajte pri pravidelnom podcaste My športujeme. Futbalisti Anglicka sa stali predposledným štvrťfinalistom Eura 2020. V útorok v 8-finálovom stretnutí zvíťazili v londýnskom Wembley nad Nemeckom 2-0. Boj o semifinále si zahrajú v sobotu 3. júla. Angličania rozhodli o triumfe v druhom polčase po góloch útočníkov Raheema Sterlinga a kapitána Harryho Kanea. Po Wembley už napriek pandemickým opatreniam mohlo byť viac fanúšikov a na tribúny si ich našlo cestu 41 973. Futbalisti Ukrajiny sa stali posledným štvrťfinalistom. V útorok v 8-finálovom stretnutí zvíťazili v Glasgowe nad Švédskom 2-1 po predĺžení, keď rozhodujúci gól strelil pár sekúnd pred koncom predĺženia Artem Doubik. Slovenský cyklista Peter Sagan v drese Bora Hansgrohe obsadil 5. miesto v 4. etape 108. ročníka Tour de France. Z triumfu po 150-kilometrovej trase sa tešil Brit Mark Cavendish, pre ktorého to bolo 31. víťazstvo na starej dáme a prvé po 5 rokoch. Jazdec týmu Deceuninck Quickstep sa presadil v záverečnom hromadnom dojazde, druhý finišoval domáci Nasser Bouhanni a tretí skončil Belgičan Jasper Philipsen. Žltý dres pre lídra celkového poradia si udržal Holandian Matthew van der Poel. Cristiano Ronaldo by mohol opustiť Juventus. Útorok o tom informoval taliansky denník La Gazzetta dello Sport, podľa zdroja sa agent portugalského futbalistu Jorge Mendes, čo skoro stretne s vedením Juventusu, aby prediskutoval budúcnosť svojho klienta. Trenčianska Dukla ohlásila dva návraty Považsko-Bystričanov. Obranu hokejových vojakov vystúžia Andrej Mesároš a Martin Nemčík, hviezdny obranca nedávno skončil v Slovane. V zápäti sa ozvala Dukla. Mesároš svoju veľkú kariéru začínal práve pod hradom Matúša Čáka a na spoluprácu s ním sa jeho nový spoluhráč nevie dočkať. Viac sa dočítate na mypovažska.sme.sk. Natália Nemetová je odchovankyňou UDHK Nitra. Už od mládežníckych kategórií táto hádzanárka reprezentuje Slovensko. 3 roky hrávala za Duslo Šaľa, kde sa vypracovala na ťahunku tímu. V uplynulej sezóne bola najlepšou slovenskou strelkyňou v MOL lige. Nemetová už v novej sezóne v Šali pokračovať nebude, ale zostáva v československej Interlige. Viac sa dozviete na minitra.sme.sk. Získajte exkluzívny športový obsah z regiónov. Digitálnym predplatným pomáhate tvoriť aj My športujeme. Viac informácií na myregiony.sk.